Náš najznámejší slovenský Drakula, Vlado Moravčík, opäť tvrdo zarezáva. Trénuje, boxuje, potí krv, skáče, a to všetko z jednoduchého dôvodu. Chce ďalší titul. No ako sa má náš najúspešnejší slovenský thaiboxer? Mám sa veľmi dobre, ďakujem za opýtanie. Vítajte v Drakulovom dome. Ďakujem za privítanie. Počul som, že sa pripravuješ zase na nejaký majstrovský titul. Čo aj, nemáš ich už dosť? Ja tak, či ich mám dosť, to je ťažko povedať. Každý titul samozrejme poteší ešte v tej kariére, pokiaľ som ešte neukončil. A ako vravíš, chystám sa v podstate na obhajobu tentokrát. Z minulého roka, čo som získal prvýkrát titul Len Fusion. Takže príprava je teraz v plnom prúde a 28. apríla ma čaká v Žiline thajský bojovník Nampon, takže sa na to teším. Takže sa pripravuješ mu jednu nampompovať? Napumpujem mu na tú hlavičku, dúfam, a že to bude doma znova. Prípravu si zvolil opäť aj v Thajsku. Koľko si tam bol? V podstate bol som teraz zhruba 3 týždne dozadu, som sa vrátil na Slovensko, bol som tam mesiac. Teraz v podstate to budem doľaďovať doma v Bystrici a možno ešte, ak budú financie, tak ešte vycestujem do Holandska na nejaký týždeň na sparingy a už to len doľadím doma. Keď trénujete, zrejme trénuješ aj v tom ringu, ideš aj na ostro, alebo ten tvoj tréning alebo super si nedovolí, aby ťa nejako zranil? Tak ono, tie tréningy samozrejme, že tie sparingy sú na tých okolo 60-70%, takže to je pomerne dosť. Není to vždy na plno, samozrejme ten sparing, presne, aby si sa nezranil, a hlavne čím je bližšie k zápasu, tak tie sparingy už potom sú skôr len na také oko, na také vychytanie tých múk. Koľko máš ty už tých titulov majstra sveta? Disponujem 10 titulmi, z toho mám 5 svetových, 3 európske a 2 interkontinentálne. Ono, tento šport sa dá robiť dokedy, lebo akože ty vyzeráš mlado, ale ročky pribúdajú, aj keď povedal by som ti, že 25-ku máš možno. Už to nie je 25, asi už je to trošku ťažšie ako za mladá, trénovať, pripravovať sa. No tak ako vravíš, ja som začal neskôr, tie ročky pribúdajú, ale necítim sa ešte tak opotrebovane, tým, že som začínal 21-ročný len. Dokedy mienim ešte boxovať, no uvidím. Ak u mňa v prvom rade bude výkonnosť a to zdravie, tak myslím si, že ešte nejaký ten rok, dva by som mohol potiahnuť v tom ringu. Chcem vychovávať svojich chlapcov, svojich šampiónov, to je taký môj teraz už sen, spraviť si šampióna, vychovať ho. A ja už to len tak nejako pozvolno nejako doplávať tú svoju kariéru, bez zranenia samozrejme. Tak my ti ďakujeme za tento rozhovor a samozrejme budeme ti držať palce. Ďakujem krásne. Vrátili sme sa späť, rozlúčime sa po tajsky. Savadika. Čiže dobrú chuť.